Vítam vás dnešného videa pri hre Little Nightmares. No, teraz hádam pôjde fungovať. Tak. Ja to idem trošku do... Čakajte. Tak, už som to doriešil. Lebo som potreboval mať tieto veci tu zapalovať, že tak. Viete? Lebo ja som sa tu minule takto trajdal. Som nevedel, čo robiť. No, lebo som bol pod tme. Ježiši. Prečo sa to Little Nightmare sa tak divne odvláda? Takže zapálime si ťa. Teraz teba chytíme. No chytím. Chytím. Dobre. Ďaj. No dobre. Teraz akorát vidíte Six. No. Ja sa bojím, že teraz, jak tam vyskočím, vbehnem, tak tam bude nejaký ten z našich daných cosplayov. Six. Je to tu v pohode? Áno, je to Six. Six beží po schodoch. Zapaľovačom. Čepec. Soška. Sošky, viete, čo tu robíme so soškami? Nejak. Áno, to tak robíme so soškami. No, takže skrčica, to naša Six už vie. Áno, je to Six. No, dobre. Oko. Ja som chytrý. Neboj sa, ja to presvičím takto. Počkaj, to asi nebolo oko, že? A kto by dával takéto malé dierky? Pán obesený. Nemôžeme sa k nemu pridať. Posvietím vám na cestu. Oko. Ty tlačíš? Chytíš tú kličku, alebo to máme tlačiť. To asi neotlačíme. Čakaj. Alebo nemáme si tam pritiahnuť tú stoličku. Máme.
6. Pustíš. Ideme tlačiť stoličku. No, takže ja mám hroznú chuť chodiť po ňom dole. Čakaj. Malé dieťa. Nechtiť. Dobre. Hej. Tuto mám podpaliť tú stoličku. Prečo sme si normálne nemali spraviť táborák? Som to tam dal debilne. 6. Všetci vieme, že ty si chytrejší ako ja. Nedá sa to dať bokom. No, takže, síce som si šeptal, za to sa ospravedlňujem, ale tak to zlepším. Vy ma vôbec nevidíte. Six, ty si nejaká radosná. Počúvaj. Vie liesť? Vie. Je to kľúčko. Už si sa jej držala. Dobre, po 100 rokov sme to spravili. Moc výkonára. Čo povieme? Slizovný. Ja to vidím, že to budú slizovní. Chceme niečo v chladničke? Na papanie. Ľudsky, tak dám si. No. Ja mám vyliesť po tej chladničke hore. No, i když do tejto chladničky by si vliezol aj 2 kamiony ľudí. Len tak sme v Little Nightmares. Tu ten kolobeh býva divný. Teraz keď chcem, aby si vyliezol, tak nebudeš liesť. No, dobre. Spadli sme. Dúfam, že sa nespadnem na začiatku. No. Dobre. Skočiť. No, sem padajú tie červy. Som ja spadnúť. No, takže ja mám jeden úkol aj to sem. Parkour. No. Keď toto pozerá nejaký parkourista, tak uhejtite ma kľudne, bo ja som parkourista. Nebojte sa. A teraz padajú na ma červy. Sa vyvierajú zo zeme. No, dobre, tu ideme takú páčku. Ja ju chcem chytiť. 6. No chyť ju. 6. Chyť ju. No.
Kto by si dával takéto dvere? Počkej, vy vlastne nepočujete zvuky. To nahlas, aby ste aj niečo počuli. Aj by som to potreboval v núdzových situáciách. Oh, wow. Dobre. Teraz hoď tam a drž sa po kraji. Dobre. Ja to rýchlo presvíhnem. Six. Vyskoč. Poď, skoč. No, poď na six. Už natáčame 12 minút. No, 11. Ja by som to tu ukončil. Áno. Takže čus v ďalšom partu.